Moja predstavivosť je trochu menšia a preto takúto pravdepodobnosť vidím ako veľmi nízku. A to aj preto, že máme za sebou 2 roky krízy a tým pádom už ako sme si to všetko odskakali, odžili a my sme dnes fakticky v zlej situácii a neviem, ten prieskum tých ľudí 71% očakáva zlepšenie, preto už horšie to nemôže byť. No vždy to môže byť horšie, ale čím je to horšie, tá existujúca situácia, tým je pravdepodobnosť nižšia, že bude ešte horšie, aspoň teda v pozícii, v ktorej sa Slovensko nachádza. A preto ja si to skôr predstaviť neviem, že behom, a ešte treba povedať, ten jeden rok, behom ktorého sa na superhrubom zarealizovať, je pomerne krátke obdobie na to, aby teraz to vážne narušilo tie plány. Treba to aj vnímať tak, že keď sa tá legislatívna mašinéria rozbehne, medzirezortné pripomienkové konanie, potom prvé čítanie v parlamente, výbory a tak ďalej, a tak to teraz, a keď dojde nejaký externý vplyv, tak jednoducho tá mašinéria tiež má nejakú zotrvačnosť. Čiže ja si myslím, že keď bude politická, samozrejme, politická nedohoda to môže zastaviť, ale keď tá bude, tak si myslím, že potom už aj sa podarí to zrealizovať.